s dnešnou slávnosťou prikázanou na nebo vstúpenia Pána si tak môžeme predstavovať nebo a môžeme mať nejakú predstavu. My ľudia si radi tak vieme si to tak nejak zamotniť, ako sa povie, predstaviť podľa svojho. Niekto je možno tomu trošku bližšie, tej realite, niekto možno trošku vzdialenejší. A naozaj, ľudia v minulosti častokrát upierali svoje oči do neba, lebo očakávali odtiaľ posilu do svojho života a do životov svojich blízkych. Zvolávali si vlastne odtiaľ požehnanie. A ako to je dneska? Pokiaľ tak robíme, tak chvala Pánu Bohu. Verím, že aj preto sme sem prišli do kostola, aby sme kúsok toho neba mohli prežiť tunák v Božom chráme. Lenže mnohí ľudia v dnešnej dobe častokrát sa správajú tak, ako keby Pána Boha vôbec nepotrebovali. Ako keby len oni sami sebe boli nejakou si normou, všetko určovali a boli pánmi nad všetkým. Tí učeníci apoštoli, ktorí boli okolo Pána Ježiša, tak videli, ako vystupuje do neba. Môžeme si to, ako som spomínal, aj my nejakým spôsobom predstaviť. To je ten nejaký taký hmotný, viditeľný rozmer. Ale Ježišovo na nebo vstúpenie malo aj taký neviditeľný charakter. A ten neviditeľný charakter je tiež veľmi dôležitý. My predsa veriaci máme mať bližšie trošku k tomu aj neviditeľnému. Nielen k tomu hmatateľnému, čo vidíme, počujeme, cítime a podobne. Jasné, že nám to je blízko, ale predsa len máme mať otvorené zmysly, hlavne to svoje srdce, tú svoju dušu na to, aby sme vnímali aj tie veci duchovné. Viete, Pán Ježiš zanechal tú svoju viditeľnú existenciu. Už nechodil s učeníkmi, keď vystúpil do neba. A vieme, že ten, čo odíde, tak už viacej nie je prítomný. Ale my predsa veríme, že po Ježišovom na nebo vstúpení Kristus je tu stále medzi nami prítomný. Je tak? Alebo nie? Veríme tomu? Mali by sme tomu veriť, veď sa nazývame kresťanmi a nazývame sa veriacimi. Na 10. deň po na nebo vstúpení nám Pán Ježiš, nám Boh zosiela Ducha Svätého. Ducha Svätého, ktorý nám práve chce byť posilou v rôznych tých našich životných situáciách a skúškach. A áno, je to pravda, v živote sa stretávame s kadečím a aj s náročnými situáciami, s ktorými sa veľmi ťažko vyrovnávame a veľmi ťažko ich nesieme. Sme vyzývaní, aby sme konali tak nieraz aj nad naše vlastné sily, nad tie ľudské sily. A nieraz si povieme, že je toho už až moc. Myslíte si, že si to niekedy nepovedali a nepovzdychli si tak aj, povedzme, apoštoli, tí, ktorí boli najbližšie pri Pánu Ježišovi? Iste, veď keď boli svedkami po Ježišovom ukrižovaní toho, čo sa stalo, že ten, ktorý im bol najbližšie, v ktorom sa tak videli, ktorého tak naozaj milovali a tešili sa z toho, že jednoducho tak idú dobre konečne veci, a zrazu, keď bol pribitý na dreve kríža, ostali schovatí, znechutení, sklamaní, jednoducho zostali schovatí v tom večeradle. Až potom pochopili isté veci. Potom, po zoslaní Ducha Svätého, keď boli naplnení Duchom Svätým, tak prijali veľké výzvy, boli smelí a s veľkou chuťou a takým entuziazmom išli práve do toho, že nasadili nieraz aj svoj vlastný život. A to máme robiť aj my. Máme s chuťou ohlasovať Kristovo evanjelium. Veď sme kresťania, sme na to povolaní, či už sú to kňazi alebo zasvetení, ale každý jeden z nás je k tomu povolaný, aby sme o Kristovi svedčili. A môžeme svedčiť o Kristovi? No, môžeme ho buď zaprieť, alebo môžeme o ňom svedčiť. Máme na to príležitosť, alebo nemáme? Máme x príležitostí na to, aby sme o Kristovi svedčili svojim životom, príkladom, svojimi skutkami, ale aj slovami. Vidíte dobre v spoločnosti, aké sú témy náročné, ktoré sú nieraz proti prírodzenosti, proti životu, a to je
veľmi náročné a je to veľmi dôležité, aby sme tieto otázky mali my zodpovedané a vedeli jasne na ne odpovedať, aby nám to bolo jasné. Aby keď sme niekde v spoločnosti, či už je to v práci, alebo kdekoľvek sa nachádzame a prídu tieto témy, aby naše slová boli áno, áno, nie, nie. Nemáš byť nemastný, neslaný. Nemáš byť taký nebodaj, že sa ešte prikloníš na stranu tých, ktorí jednoducho prikyvujú tomu, čo sa spoločnosťou nieraz nesie a je proti Bohu, proti prirodzenosti a proti cirkvi. Ako svedčíš o Kristovi? Je tvoje áno, áno? Alebo si nie si celkom istý? Naozaj, v tomto svete nemusíme robiť špeciálne veľké megalománske veci. Stačí, aby sme mali jasno a aby sme aj tú dennodennosť, tú všednosť každodenného života žili naplno a v tej všednosti, aby sme o Kristovi svedčili. Naozaj, usilujme sa, drahí bratia a sestry, o to dať jednoducho aj lásku. Tam, kde sme, nepotrebuješ vychádzať niekde vonku a tisícky kilometrov niekde ísť, aby si niečo obetoval. Začni práve od toho miesta, kde sa nachádzaš. Pod strechou doma, v práci, v okolí, sused voči susedovi a tak ďalej. Od toho začni a potom môžeš ísť, ako sa povie, do toho ďalšieho levelu, kde môžeš robiť ďalšie dobré skutky. Máš návod na to o svojom živote. Návodu na to máš. Či už je to Božie slovo, alebo príjmaš sviatosti, ktoré ti majú byť práve posilou. Máš ticho svoje izby, keď sa ti nedá každý deň do kostola ísť. Nedá sa vždy každému ísť. Máš v tichu svoje izby, nájsť si čas na Boha a v milosti Ducha Svätého sa pýtať na rôzne veci, ktorých nemáš jasno. A Duch Svätý ti to vyjaví v plnej pravde. My, kresťania, môžeme proti zlému bojovať. Máme naozaj na to takú extra Božiu milosť, ktorej keď sa otvoríme, tak nás posilňuje k tomu a dáva nám silu, aby sme rôzne tie oblasti v našom živote, ktoré máme, v ktorých sa cítime možno taký slabý a neistý, aby nám Duch Svätý dodal sily na to, aby sme ich mohli zvládnuť. Len k tomu je potrebné, aby sme nieraz kúsok zo seba toho zlého, tej zlej časti, lebo každý vo svojom živote má kus toho dobrého, verím, ale kus aj tej časti, ktorá moc dobrá nie je. Tak snažme sa tak obrazne povedané kúsok toho zlého odlomiť a domodelovať tým dobrým. Máme odkiaľ čerpať. Veď po čo ste sem prišli? Na to, aby bolo, že aby som mal na pokoji len svoje vnútro, že som splnil, že je nejaký prikázaný sviatok, lebo už to mám naučené, alebo farár to vyhlasoval v nedeľu v kostole, tak treba ísť a hotovo pôjdem, aby dobre bolo. No už aby, Pane Bože, veď vieš, aby si sa nehneval. Bolo by to dosť málo a bolo by to dosť slabé, keby som to takto robil. Prichádzam sem preto, lebo túžim po Božom požehnaní a túžim po vzťahu s Bohom. Túžim potom, aby moje vnútro naplňalo pokojom a láskou a keď moje vnútro bude naplnené pokojom a láskou, aby som aj ja mohol byť šíriteľom vo svojom okolí toho pokoja. Každý normálny túži po stretnutí s človekom, z ktorého žiari taký pokoj, radosť, ktorý vie dať dobrú radu, ktorý je takým povzbudením. Tak ako vy potom túžite po stretnutí s takým človekom, tak aj tí druhí túžia, každý normálny túži po stretnutí s takým človekom. Ako vám len ťažko tiež padne, keď niekde prídete a niekto je taký rozbitý, rozoštvaný a len podripuje a samé negatívne veci, tiež vám to dobre nepadne. Takže buďme naozaj tými, ktorí sú širiteľmi pokoja a lásky. Aj túžbou Pána Ježiša je to, aby sme naozaj si uvedomili, že máme povolanie, že sme Božie deti. K tomu sme každý jeden povolaný, aby sme to krstné povolanie a poslanie šíriť Božie evanjelium jednoducho sa snažili, aby sme preto niečo vo svojom živote urobili a nepôjde to bez toho, aby sme si nieraz vo svojom živote mnohé veci odpustili. Ak to urobíš, neboj sa, nič sa nestratí, o nič neprídeš, Boh ťa bude požehnávať. Amen.